Takže čaute ľudia, dneska budeme natáčať Roblox. Musím utiecť z tlačítkového väzenia. To musím ešte nájsť. No, mám to. A budeme tlačiť ako že tlačítka. Môžem si to zahrať aj s takým, také poďantímejky, lebo to je akože dosť ťažké, idem. Dva. Idem s týpkom, tak idem sám. Dobre, tak nakoniec sa takto pripojil so mnou. Tak ako... Dohrať sa to ako... Dohrať som to ešte nedohral. Začať prvé. Čo to je? Kamo, prečo si mi ukradol boost? Báza. Super. Kamo, čo to je? Je aj váha. Čo to je? Čakaj, drinkni to, prosím. On to zožral. Či ja? Už nechcem. Čo to? Kamo? Skade? Skade si to zobral? Díky za 5 robuxov. Kamo? Prosím, len prečo mi uberá hápka? Komu? Granát. Čo to bolo? Bandaže! Jau! Nie, ono to zase rozbilo. Prečo mám tu save? Čo to je? Nechcem donúť. Jau. Je to? Ono to toho zombíka zabilo. Čau. Kde je tá diera? Kde je tá... No
to som len toľko do tlačítok. Toto? Ja mám stláčam to isté. Ja by som skočil, tak ma to zabije na ráno ináč. Co to bolo? Coiny, yes. Zbraň! Čo? To som stlačil. Kamo, ja to chcem vyklipnúť, no to je jedno. Ukáž. Super, čo to je? Hamburger. Čo to? Ale to je toto. Tak toto bolo len tak. Nie, ja som to poslal. Nie, veď si to daj. Pizza. Coina naval. Coina? Ja si tu idem farmiť coiny. Už nie. Zej. Čo je? Zase krabice. Čo to bolo? Čo to bolo? Kamo! Super. Kamo! Lekárnička ma zachránila úplne. Čo je za... Kamo, som dostal zase čapáka. Komu, jaký naspidovaný? Čo ti? Čo to? Úzka. Počuj sa. Nie. Orange button. Fuj, dobre. Nie.
To koľko sa dá tých oných naklikať? Nie, mne sa všetky sklenené flašky rozbijú. Tak na to, že to nemám ani jednu. No. Čo to bolo? Čo to... Ale cením, že tu nebola ešte taká jedna vec. Že zatiaľ mám len samé dobré veci. To vám poradím neskakať ne, jeden moc vysoko, lebo vás to zabijú. Mob Sheller, yes. A kde sú tie moby? Kamo? Ja som si dal lekárničku. Až banány. Kamo? Na čo mi je mob Sheller, keď nemám ani... Kamo, proste. Čo robí? Tu sekeru mi daj. Kde je ta sekera? No, zim sa nedá. Nie. Prosím, toto nie. Toto vás zabije na šupu, akože. Počak, Šumaha, kde je ten ne? Brat, urob mi foto, ukáž. Za 29 robuxov. Nie, toto nie.
Foťák, fotka. Na mám iPhone. To je jedno, no, to je úplne jedno. Kamo, prečo to odfočilo takto akurát? Ja to radšej neviem. Jak si to myslelo? Čakaj. Čakaj, to si musím zapísať a musím... A musím to dať do toho kódu. Nie, kde to bolo? Napíšte mi to, prosím, do chatu. Nie, prosím. Nie, ja som si to ani nezapísal. Som dal zase to zemetrasenie. Mám to. Čakajte, ja urobím rýchlu fintu. Tak. Kámo, počúvaj to, tak. Napíšte mi tak, do aké to je číslo, prosím vás. No, nie ako napísať. Sedem, 8, 7, 7, 2, 7. Ty kamo, ale tak to sa nedá. Sedem, 7. No tak dneska to asi ne. Ani som si to nezapísal, lebo zistujem, ako sa to proste dá, možno nejak ako ale to by sa dalo, no. Len, aha, vidíte, tu. Tu ja mám, aha, toto, trezor. Potiahni ho. Tak by sa dal. No toto hodím. To už ani nejde otvoriť. Dobre. Kamo? Čo to bolo? Čo to? To kúpiť ganu. Nie, ja mám len 60. Toto si kúpim. Díky, bratu. Nie, to sa mi Ja som si objednal cardbox. No tak to je super. Bananaval. Banán. Pizza.
Čo som zobral? Čo som zobral? Čo som zobral? Kamo, naval. Bang. Čakaj. Môžem len skúsiť. Dobre. No ešte pod tým trezorom jedno. A daj mi fotku rýchlo. Chytil som poťák. Kde je tá fotka? Wow. Kde bol ten gold? Akože je to na mobile, ale no tak... Nefunguje to. Dobre. No, na to nemám. OK. Ja žijem. Ja ešte. No tak pre srandu. Môžeme si ešte zahrať ako inú hru. Neviem ako čo. Backroom zase nie. Ani skate. To nebude asi dobré. Kamo, čo si zahráme? Nie. Ako môžeme si zahrať? To je ako nabíjate realisticky ako zbranie a tak. Takže normálne idete sem, tu si dáte lokál a máte M1 Grand. Akože dakedy to nefunguje, no. Vidíte, ako dakedy to nejde. Neviem, čo robím zle, ale... Yes! To všetko vypálilo naraz. OK, ideme na shotgunu. Shotguna sa akože dobre nabíja. Vidíte? Že sa tam proste takto naloaduje. No len to musíte aj dobre otočiť, ináč to tam nepôjde vám. Musíte tú šelku otočiť dobre. Nie. Tak už nie. No a to potom vlastne takto vylietáva. Takže aj keď tam dáte plnú, ako vy tam môžete dať asi aj idem tam skúsiť dať starú, čo to urobí. No, dal som tam normálnu a môžete ho aj takto vyhodiť. A je ako normálne stará. Takže ideme na... Tak urobíme. Tak. Musíme ešte nabiť.
No, on sa tu nabíja, ale no to je... Z tohto si asi nezastrielame. To nejde. Takže skúsime AKčko. Dáme. To jediné išlo asi tak dobre. Akože RPGčko, keď už nejde na tak to je akože fakt, že... Koniec. A vyletelo. Ideme skúsiť také tieto, že pepper spray. Dúfam, že pôjde aj granát. Mohol by ísť akože dneska. Ide. No a potom ono sa vlastne ešte vyrobil takýto granát. On sa takou dole zapaluje, takou šnúrkou. No len teraz úplne akože nechce sa mu. Škoda. Ale viem, že nailguna mi išla. No sa to ako keby dáva, no, tam. Dúfam, že pôjde. Prosím. Prečo to nejde? Ale toto ide. Sorry. Aha, tento už ide. Yes. No, trocha ma to hodilo. Tejto pištoli som zatiaľ nikdy nestrieľal, lebo... No lebo proste nejde. Neviem prečo. Takže teraz sme si urobili Desert Eagle. TC by malo ísť tiež. Ideme skúsiť. Ide. Granát som muž. Akože to je... Tak, takže toto si musíme vyťahnuť, no dúfam. Škoda, že to nejde. To už je jedno, no. Prosím, nech sa aspoň nabí táto. Lebo sa dajú všetky nabiť, len to neviem nabíjať. Čiže, čo to bolo? Revolver.
Neviem, prečo to nejde. Ale toto by už ako malo. Presne, už to ide. No toto je posledná. Takže ako... No. Takže... Na dneska by to bolo všetko. Ešte potom... Po tomto videu akorát idem natáčať ďalšie, len to bude už z inej hry. Takže bude ako ďalšie aj dneska ešte. Hneď potom toho idem natáčať, to skončí. Takže pripravte sa, ideme na to. Čaute.